Takže tu vychádzam z nášho apartmánu. Toto je cestička, ktorá vychádza von na cestu, kde máme odparkované auto. Toto je predná časť dvora. Besiedka, leháčka, hojdacia posteľ, ďalšie stoličky a lehátka. Všetko sa tam môže používať. To je vchod do našej vily, vnútra. Je tu dohromady asi 8 alebo 9 apartmánov, z toho 7 je v prenájme. V podstate každý apartmán má vlastný vchod. Budova je členená tak, že z jednej časti má 3 poschodia, aj z jednej, aj z druhej. Ale z tejto prednej časti je spodné poschodie akoby tak mierne pod úrovňou zeme. Ale u apartmánov z druhej strany to už tak nie je. Apartmány z druhej strany už majú normálnu výšku ako zem za vilou. Táto stredná terasa, tá je naša. Je dlhá asi tak 6 metrov, široká asi 2,30. Možno 2,5. To je ďalšia besiedka. Za ňou to biele grill. Tu máme k dispozícii lehátka, ktoré si môžeme zobrať. Ďalšia besiedka. Hojdačka pre detičky. Prelieska. Ďalšia besiedka na hranie. Takéto spršky sú tu vonkajšie. Samozrejme, že vnútri máme spršku. Ale je to veľmi dobré, keď človek sa vracia od mora, že hneď tu si vie dať sprchu. Je tu ináč krásna ústa trávička. Úplne super. A toto je východ cez zadnú bránu, vlastne k moru. Tuto svetlé, čo vidíte, tak to už je vlastne more, čiže celkovo vzdušnou cestou od vily to môže byť, keďže týmto smerom je more, za touto chatkou, tak to môže byť takých 30, možno 40 metrov. Ale nevieme ísť priamo, musíme ísť takto trošku doľava. Čiže sme vlastne už teraz pri mori. Už prichádzame k moru. V takejto cestičke. Po takejto cestičke. Je ešte len ráno, tesne pred 6:30. Ja som sa rozhodol, že sa idem pozrieť na východ slnka, čo sa tu deje. Takže tuto máme kúpanie priamo za našou vilou. Tu si vieme rozložiť lehátka. Sem sa chodíme kúpať. Často chodíme mimo, ale veľmi často sa kúpeme aj tu. Toto je náš domáci. Kalimera. Náš domáci si prišiel vypiť kávičku. Sun control. Tu vedľa nás niekde požičovňa lodiek a člnov. A počkáme si na východ slnka. Vodička je hladúčka. Teplúčka 28, ako vidíte. Krásne priesvitná.
Ešte ani nebolo mútne more. Stále je fantastická viditeľnosť pod vodou, keď je dobre svetlo na obed, aj do 20 metrov sa dá vidieť. Takže toto tu je vlastne naša súkromná pláž. Je tu ináč celkom dobré, pretože v podstate okrem našich apartmánov v našej vile tu vlastne nikto nechodí, takže sa nás tu zvyčajne pohybuje tak možno, že 15 ľudí počas dňa, ktorí sa tu prestriedávajú. Takže my sme na Kassandre a pozeráme sa na poloostrov Sitonia. My sme na spodnom prste a toto je stredný prst, na ktorý sa pozeráme. Keďže sú tu na niektorých miestach kamienky, keď schádzaš do vody, chvála Bohu, nie sú ostré, sú také ploské, oblé väčšinou, ale veľmi dobre tu vymysleli domáci, že vlastne keď chádzaš do vody, tak takmer pred každým, alebo za každým apartmánom to je tak spravené, že aj my to máme, ale tu je to lepšie vidieť. Vidíte tento biely pás, čo vchádza do mora, tak to sú vlastne plnené vrecia s nejakým ťažkým pieskom. Takže vlastne krásne si zájdete po tých vreciach, kde vás nič nepichá, ani nehrozí, že do niečoho šlapnete. Krásne si zájdete až do tej hĺbky, kde už môžete fakt po vode plávať. No, a vyzerá to, že slniečko sa nám začína pomaličky predierať spoza hory. Pomalinky. Nad morom je hmla, opár. Momentálne tu je asi tak 23 stupňov. Je 6:30 a more má 28. Začína sa nám to pomalinky farbiť. Slniečko už vystrkuje svoje očká. Nevidíme ho vychádzať z mora, bohužiaľ, pretože máme pred sebou polostrov Sitóniu, takže vychádza spoza hory. Ale aj tak je to pekné. Naživo veľa krajšie, ako vidím tu na obrazovke mobilu. Takže toto je dnešné ráno v mestečku Polichrono na poloostrove Kassandra. Približne 800 až 1500 metrov od centra, čo je vlastne veľmi dobré, pretože je tam strašne veľa turistov a chodíme tam v podstate iba zriedka, maximálne keď si tam skočíme na nejaký nákupik. Takže niečo pokúpime a vrátime sa sem, alebo potom sa ideme kúpať do nejakého rezortu. Najčastejšie chodíme, od nás asi 500 metrov je rezort Almare, kde je pekná reštaurácia, ešte aj detský bazénik a výborný prístup tiež do mora, takže tam sa nám páči a striedáme to tak, chodíme na viacej pláži. No ale tu je veľmi príjemne na také každochvíľkové kúpanie. Tak ahojte všetci.
Bye bye. A vchádzam späť do našej vily Cyridy, kde presne v strede bývame my. A ešte všetci asi hlboko spinkajú.